Ako pracovať 14 hodín denne a nezblázniť sa z toho. Moje meno je Amanda a keď som mala 21 rokov, tak som založila svoju beauty značku Neozis a za menej ako 3 roky sme sa stali číslo 1 značkou na predaj press-on nechtov na celom československom trhu a k dnešnému dňu sme predali viac ako 10 000 nechtov pre ženy z celého Česka a Slovenska. Za týchto pár rokov sa mi podarilo poskladať tým šikovných nechtárok, s ktorými nechty každej jednej zákazničke na mieru vyrábame a rozbehnúť tento e-shop sa mi podarilo hlavne vďaka marketingu a platenej reklame a takisto organickému dosahu na sociálnych sieťach. A k celému tomuto mi pomohol aj môj priateľ Eddie, ktorý sa venuje marketingu už 6 rokov a pomohol v začiatku nášmu kamarátovi Alexovi naštartovať číslo 1 agentúru na správu sociálnych sietí v Česku Social Mind a takisto sme minulý rok spolu založili značku iRevenue, s ktorým pomáhame malým podnikateľom vyškalovať ich biznis vďaka direct response marketingu. A iba za posledné 3 mesiace sa nám podarilo preškoliť viac ako 100 podnikateľov, ktorým sme pomohli vyškalovať ich tržby a získať zákazníkov pre ich služby a podnikanie. Prvá vec, ako pracovať 14 hodín denne a nezblázniť sa z toho je, musíš zahodiť presvedčenie o tom, že to, že ostatní nepracujú toľko veľa, je dobré. Toto presvedčenie ma veľmi dlho brzdilo v tom, že som si hovorila, že keď budem pracovať dlhšie než 8 hodín denne, tak jednoducho z toho vyhorím a nebudem produktívna a celkovo proste, že tak by sa to nemalo robiť, lebo proste všetci hovoria work-life balance a tak ďalej a tak ďalej. Ale poviem vám, čím dlhšie som v tejto hre, tak naozaj sa mi ukazuje, že ľudia, ktorí sú obsessed tým svojim podnikaním, majú vždy najlepšie výsledky a paradoxne, čím ďalej tým viac zistím, že toto je reálne tá najlepšia vec, kam ja môžem investovať svoj čas kvôli tomu, že za prvé ma to baví a za druhé takisto dokážem vďaka tomu posúvať sama seba, ale takisto ostatných ľudí okolo mňa. A takisto, keď sa pozrieme napríklad aj na veľmi úspešných ľudí a športovcov, napríklad ako Michael Jordan, tak on dokonca chodieval na tréning pred tréningom. Väčšina úspešných ľudí je v svojich návykoch tak trochu divná, robia nejaké veci, ktoré sú trošku čudné pre väčšinu ľudí, ale je to proste tá cesta, ktorá vás spraví ako keby inými a tým pádom môžete dosiahnuť aj iné výsledky, nakoľko keď chceme byť výnimoční, tak musíme robiť veci, ktoré sú výnimkou pre ostatných na to, aby sme dosiahli výsledky, ktoré sú iné ako majú všetci. No a keď sa ti podarí prekonať toto presvedčenie, tak naozaj predbehneš všetkých ostatných, ktorí za prvé nie sú ochotní toľko pracovať, stále si budú hovoriť, že je to proste zbytočné, že je to príliš veľa a že to netreba, radšej pohodičkou sa tam dostaneme pomaly, ale poviem vám, rýchlosť a to, že budete pracovať celý týždeň, nebudete si dávať proste voľno cez víkendy, pokiaľ naozaj, keď je človek naozaj unavený a potrebuje si oddychnúť, tak v pohode. Ale napríklad, čo sa mne osvedčilo, je sú dva také režimy, buď idem celú dobu dovtedy, dokým nie som unavená a vtedy si dám 1 alebo 2 dní voľna, môže to byť kľudne v stredu alebo vo štvrtok a nejdem ako keby na ten bežný režim týždeň, víkend. A druhá vec je, že keď tak mám z týždňa voľný jeden deň a to je sobota a v nedeľu už znovu začínam proste robiť veci na prípravu na nový týždeň a naozaj aj takýto malý relax pomáha. Takže to, čo ma najviac brzdilo, bolo to samotné presvedčenie že toľko dlho by som pracovať nemala a že je to vlastne zlé, ale v skutočnosti vám poviem, že je to úplne v pohode a paradoxne, keď zahodíte toto presvedčenie, že pracovať toľko veľa je zle, tak sa vám bude pracovať toľko dlho o mnoho jednoduchšie a ľahšie. 2. Nájdi zmysel svojej práci a nájdi svoje prečo. Je to za mňa kontroverzné, ale ľudia vyhorieť zo svojej práce, že ich prestane baviť, môžu hlavne kvôli tomu, že nevidia zmysel v tom, že ich tá práca baví, alebo že im to niečo prináša, alebo že im niekto povedal, že keď budeš na tom toľko pracovať, tak jednoducho vyhoríš. Ale za mňa, pokiaľ robíme niečo, čo nás baví a je to tá najlepšia vec, čo môžeme robiť, tak proste nás to nemôže prestať baviť, lebo chceme sa v tom zlepšiť. Predstavte si takú nejakú hru, ktorá vás baví hrať a proste keď vás baví hrať hra, tak ju proste neprestanete hrať. Preto ľudia sú závislí niekde na počítačoch, hrajú 14 hodín denne hry, lebo proste ich to baví. Takže treba si nájsť takúto game aj vo vašom podnikaní či práci. 3, moje obľúbené, ktorému som sa dlhšie bránila, ale naozaj som to pochopila a časom mi to dáva o mnoho väčší zmysel a to je, že outsourcujte služby. Myslím tým varenie, upratovanie, pranie a tak ďalej. Ušetrí vám to strašne veľa času. Priemerne nám totižto tieto aktivity zaberajú XY hodín mesačne a keď si to odpočítate, tak pozrite sa, koľko vám ako keby vznikne voľného času, ktorý môžete využiť či už na tú prácu alebo na nejaký oddych, namiesto toho, aby ste z toho, že idete po práci ešte teraz upratovať, variť, prať a tak ďalej. Takisto vám to dodá aj strašne veľa mentálnej energie a takisto nejakej čistoty. Napríklad to varenie môžete outsourcovať tak, že
budete mať nejaký predrobený nákup, ktorý vám proste každý týždeň dovezú ten istý. Alebo si budete proste objednávať jedlo, alebo si objednáte krabičkovú dietu. Zoberte si, že každý deň, ja som priemerne predtým cca hodinu varila, každý deň, alebo pol hodinu minimálne, a zoberte si, že každý deň, keď si týmto kúpite minimálne hodinu toho, čo varíte, a teraz si zoberte, že musíte chodiť do obchodu, musíte chodiť, proste vyberať tie veci, porovnávate si to tam a tak ďalej, a odkedy som začala k tomu naozaj pristupovať takto, že to nie je aktivita s vysokou pridanou hodnotou pre mňa, tak som sa rozhodla to outsourcovať a naozaj mi to ušetrilo hodiny času. A takisto to isté platí aj o upratovaní a aj o praní. Napríklad tu v Ázii, kde sme teraz, sú tieto služby za prvé extrémne dostupné a za druhé aj veľmi kvalitné. Takže pokiaľ sa to dá, tak začnite outsourcovať tieto veci čo najskôr a kúpte si naspäť svoj čas. Rob si bloky práce a rutiny. Keď som si začala plánovať svoj čas na týždeň dopredu a urobila si také bloky práce, do ktorých som vhodila tie jednotlivé úlohy, a tým pádom ráno sa zobudím a presne viem, čo mám robiť. A nie je to také, že zrazu príde ten deň a prejdú 1-2 hodiny a ja som taká, že čo mám robiť, som z toho v strese, mám zlý pocit z toho, že som zle využila ten deň a čas a jednoducho je to v úvodzovkách celé zle. Takže keď sa mi podarilo toto prekonať tým, že si plánujem tie veci dopredu, a mám nejakú rutinu, kedy automaticky si to predstavíte, ak ráno proste vstanete a idete si umyť zuby, tak keď si spravíte takúto rutinu aj zo svojej práce, napríklad, že každý deň sa 4 hodiny venujem marketingu alebo vždy večer po práci povystavujem klientom faktúry a urobíte si z toho dňa proste takéto bloky a rutiny, tak vám to veľmi, veľmi pomôže, lebo za prvé budete veľmi efektívni s tým časom, čiže nebudete mať také tie zbytočné prestoje aj počas dňa, alebo že teraz neviem, čo mám robiť, a aspoň mne to pridáva o mnoho takú lepšiu mentálnu stabilitu na to, že viem, čo mám ísť robiť. Nie je to také neproduktívny deň, kedy proste akože sa tvárim, že niečo robím, ale pritom som nič dokopy neurobila a potom mám o mnoho lepší pocit sama zo seba a z tej práce a tým pádom vidím, že to má zmysel a nie, že by som sa plácala iba na jednom mieste. No a 5, voľný čas stráv aktivitami, ktoré ti dobíjajú energiu a nie ti ju berú. Takže keď budeš mať na budúce voľno namiesto toho, než začneš scrollovať na TikToku alebo na Instagrame, tak choď radšej na nejakú masáž, do bazénu, zacvičiť si, alebo si iba prečítaj knihu, alebo niečo proste zapíš do zapisníku a uvidíš, koľko moc energie ti to dá. Ja som to zaregistrovala sama na sebe a videla som, že keď mám nejaké takéto voľníčko, alebo kľudne aj 10 minút bez nejakými aktivitami a začnem scrollovať na tom TikToku alebo Instagrame, tak ma to o mnoho viacej vybije, cítim sa unavená, zle zo seba, vidím, ako tí ostatní ľudia tam žijú úžasný život a ja sa musím vrátiť naspäť do práce. No samozrejme, že sa mi nechce. Takže preto som sa rozhodla, že vždy, keď si uvedomím, že aha, tak teraz idem scrollovať, na čo to idem urobiť? Veď mi to práve že vôbec nepomôže, tak si zoberiem napríklad takýto diár, ktorý nosím stále so sebou a začnem si tam napríklad zapisovať nejaké nové nápady, alebo kľudne takú hovadinu, akože za čo ste dneska radi, alebo čo sa vám podarilo v poslednom týždni a nabije vás to extrémne energiou a tým pádom, keď sa znovu vrátite do tej práce, nemáte pocit, že ste viac vybití ako nabití. Stávalo sa mi to pri scrollovaní, pri pozeraní filmov alebo pri takých tých klasických sobotách, kedy preležíte celý deň v posteli. Veľmi to pomáha, je to naozaj môj trik a máte zo seba o mnoho lepší pocit a kľudne to môže byť iba to, že si proste dáte sprchu. Ja takisto, keď sa niekedy cítim proste overwhelmed počas práce, tak si poviem OK, napočítam raz, 2, 3, nádych, výdych a proste idem si dať sprchu, teplú sprchu, proste som tam 2-3 minúty v tej sprche, poriadne sa proste namydlím a vidím z tej sprchy doslova ako nový človek. Takže to je tiež taký môj trik, je to nejaká taká moja rutina alebo mechanizmus, ktorý robím a neskutočne to pomáha. No a na záver by som iba povedala to, že aj mňa niekedy štve, keď pracujem toľko hodín počas dňa, ale poviem si, že pravdepodobne toto isté štve aj ostatných, ktorí sú v tej mojej situácii, v odzvukách nejakú moju konkurenciu, keby to tak hlúpo poviem, alebo jednoducho všetkých ostatných ľudí a poviem si, že áno, a ich to teraz štve a proste vzdajú to a ja to paradoxne nevzdám a na tom ich predbehnem. Lebo riadím sa tým, že ten, kto vytrvá, tak ten vyhrá. Takže jednoducho robte veci tak, že bude unreasonable, alebo jednoducho nebude ani žiaden jeden spôsob na to, aby ste v úvodzovkách nevyhrali alebo neúspeli. Odkedy som sa začala riadiť týmto, doslova sa mi zmenil život. Proste urobte taký objem tej práce a celkovo toho, čo dáte von, že bude až nezmyselné, že sa vám to nepodarí.
a väčšinou vtedy sa vám to naozaj podarí a okrem toho, že sa vám to podarí kvôli tomu, že urobíte veľmi veľa toho objemu, tak takisto tým, čím viackrát to zopakujete, tak tým sa aj zlepšíte a každý ďalší nápad, ktorý urobíte, vám pôjde rýchlejšie, lepšie a budete v tom lepší. Je to ďalší taký tajný trik, ktorým sa riadím a veľmi to pomáha. No a môj hack na to, keď mám zlý deň, čo robiť, tak väčšinou to urobím tak, keď mám napríklad ráno už taký divný pocit, tak si poviem nádych, výdych. Veľmi to pomáha, takéto dýchania, dýchové cvičenia, ale jednoducho proste klasický obyčajný nádych, výdych asi 5 krát za sebou a poviem si, že urobím to aj tak. Je to jedna vec, ktorú som videla vlastne u videách u Leily Hormozy a naozaj mi to dáva extrémny zmysel, že proste urobíte to aj tak. Aj keď sa vám nechce, tak to proste urobíte. A väčšinou vždy, keď som si potom porovnala takúto situáciu, že keď som niečo mala urobiť a neurobila som to, tak som mala potom zo seba o mnoho horší pocit, lebo som sa tomu vyhla a stále ma to tak vnútri nahlodávalo. Versus, keď som to urobila, tak aj keď sa mi nechcelo a prekonala som sa, tak nakoniec som mala zo seba 1000-krát lepší pocit a vo výsledku to bolo proste o mnoho lepšie. Takže prekonala som ako keby tú bolesť na začiatku, lebo ako keby bude vás to bolieť v obidvoch prípadoch. Či to urobíte na začiatku, vás to bude boleť, alebo keď to neurobíte, tak vás to bude boleť potom. Takže vybrala som si radšej tú bolesť na začiatku a proste potom sa cítim zo seba lepšie. Takže toto bolo mojich 5 tipov, ako pracovať 14 hodín denne a nezblázniť sa z toho. A pokiaľ sa ti toto video páčilo, tak daj odber na tento kanál a like na toto video. A pokiaľ máš aj ty nejaké tipy, ktorými sa riadíš na to, že ti pomáhajú pracovať takéto dlhé hodiny každý deň non-stop, tak ich napíš sem dolu do komentáru a ja budem moc rada, každý jeden z nich si prečítam a som zvedavá, aké tipy fungujú vám.